Krásný den a já vás vítám u dalšího Na slovíčko s Petrou. A jak vidíte, dnes jsme tu ne bratři v triku, ale sestry ve svetru. A já tady vítám úžasnou Maju Vodvářkovou, Máriu Vodvářkovou. Všímáte si toho Mária a Vodvářková? Takže vám už to napovídá, že moje hostka je československá. A já už jí předám slovo, aby se nám sama představila. Maji, je to tvoje. Ďakujem veľmi pekne za privítanie. Áno, v Československu som sa narodila, pôvodom som zo Slovenska, žijem v Čechách, môj manžel je Čech, takže to mám takéto pestré medzinárodné. Ja som terapeutka metodou jích, v podstate by som povedala, že som koučka, pomáham ženám ako ich sprievodkyňa, keď to takto poviem, na ceste, respektíve som k dispozícii pre ženy, ktoré znovu chcú žiť plnohodnotný život. Pretože sama som mala taký zvláštny prepad, keď som mala 50 rokov a začala som mať pocit, že vlastne všetko to krásne už som prežila, a dokonca som ešte mala taký zvláštny pocit, že som svoje najkrajšie roky premárnila. Vieš, ako keby mi ušli, že som Mhm. niečo v živote nestihla. A zistila som, že tento pocit a taký pocit zmaru, nenaplnenia má veľmi veľa žien v mojom veku. Tak na základe svojich skúseností a rôznych kurzov, ktoré som absolvovala, som zistila, že môžem pomáhať ženám, aby nestratili svoju energiu, svoju ženskosť a chuť vlastne stále a stále niečo nové objavovať. A čím to je, že úderem padesátky prostě najednou bum, deprese a nic se nám nechce a život stojí za prd a už jenom vzpomínáme a prohlížíme si ty starý alba a pláčeme nad tím, jak ty děti potvory vyrostly a podobně. Proč? Ja osobne si myslím, a ono to tak je, že na to má veľký vplyv aj menopauza. Ono totiž v tom veku, okolo 50, máme niekoľko veľmi výrazných zmien v živote. Väčšina z nás má dospelé deti a tie si žijú svojim životom. Niektorí z nás majú ešte rodičov, o ktorých sa musia starať. Takže vlastne sa preklápame z takého toho, zbavila som sa detí, teraz by som sa mala preklopiť na starostlivosť od tých rodičov, lebo ma potrebujú. Hormonálne zmeny s nami zacvičia neskutočne, pretože sa nám veľmi mení fyzické telo a menia sa aj nálady. Ale ja som to vtedy nevedela, že to je vplyvom vlastne hormonálnych zmien. Ja by som to popísala tak, že to, čo večer ide do postele, tak sa ráno nezobudí. Jako, ja som sa nepoznávala, ja vlastne ráno som pozerala do zrkadla a teraz ako toto všetko bolo zvesené, vlasy boli úplne iné, nálady sa mi menili, mňa rozplakalo aj to, že ja neviem, že sa mi tu nejako skrivil vlas. Je to aj tým, že jak deti odchádzajú z domu, tak zrazu to, čo sme celý život, bola naša náplň, celoživotná, každodenná, tak ono to zmizlo a my sme ostali v takom vzduchoprázdne. Je tam obrovský pocit nepotrebnosti a tretí faktor, ktorý si myslím, alebo ja som vypozorovala, tak začíname byť unavené aj z práce. Hmm. Ako keby práca, ktorú sme začali robiť v mladosti, nás už tak naplnila, že už tam nevidíme žiaden trebárs progres alebo ja neviem, nejaký postup profesionálny alebo nevieme tam nič objaviť. No a pardon, ešte štvrtý faktor. No máme vedľa seba partnera. A keď tie deti odišli z domu, tak často máme pocit, že ten chlap je pre nás cudzí. Hmm. A to je príliš veľký nápor na ženu, otvorí oči a má pocit jedného dňa, že sa zobudila do úplne cudzieho tela a úplne cudzieho sveta. A co s tím? No co s tím? Ja som mala problém a myslím si, že moja generácia ten problém má požiadať niekoho o pomoc. Pretože máme pocit, že vlastne sme zlyhali. Že to nezvládame, túto zmenu, a že by sme to mali zvládať. A pocit zlyhania, že si nevieme poradiť, je veľmi silný. A ja sama som pozbierala teda odvahu
Mhm. A dovolila som si, pač, ako vieš, tá hrdosť, taká tá ženská, ako vychovala si deti a predsa máš, ako všetko si dokázala v práci a ja neviem čo všetko. A teraz máš požiadať niekoho o pomoc? Mhm. To sa bojíš. Mhm. Prekonať ten strach a zdôveriť sa. Zdôverovať sa so svojimi pocitmi deťom. Tudy cesta nevede. Zdôverovať sa manželovi? Ježišmaria, holky, to si predsa neurobíme, pretože oni o nejakých ženských pocitoch to na vás pozerajú a dajú vás zavrieť do blázinca. Takže naozaj si nájsť niekoho, kto nás aspoň vypočuje, kto nás pochopí. Nie poľutuje, ale povie, ale ja to mám tiež tak. Zdieľať. My sme zabudli zdieľať. Takže si ja osobne myslím, že prvá tá cesta k tomu, aby sa nám uľavilo, je zdieľať, pretože, a teraz ma oprav, ono sa vraví, že zdieľaná radosť No, sa ano, je násobí dvojnásobná, ano, a a sdílený smutek je poloviční. je polovičný, áno. A je to pravda. Tiež som tomu neverila, ale je to pravda. Pretože jak to v sebe dusíme tie pocity a nevyznáme sa v nich, bojíme sa, keď ich dostaneme von, tak sa môžeme potom slobodne nadýchnuť. A to je veľká devíza. Takže to je prvý krok. První Mhm. krok je teda sdílet a druhý krok? Druhý krok, dovoliť dovoliť si pripustiť, že život, tým, že niečo skončilo, čo sme milovali a čomu sme sa venovali ako s plným svojim nasadením, že tým náš život nekončí. Čo keby teraz nastal ten čas, kedy sa naozaj môžeme pozrieť sami sebe do očí a povedať si, čapnúť sa za ruku ako najlepšiu kámošku a povedať si, hele, tak poď, tak to skúsime. Čo keby sme ešte mohli niečo objaviť? Mhm. Alebo sa opýtať sama seba. Čo by si chcela robiť? Čo si chcela, po čom si túžila, keď si mala deti? Chcela si chodiť na výlety, chcela si chodiť do divadla, chcela si cestovať. Vieš si ešte predstaviť, že oživíš svoje sny a plány? Mě To k si tomu myslím, že je velmi důležité. Pardon. no, ne, v pořádku. Mě k tomu napadá jenom jedna věc, protože ještě se vrátíme k těm krokům, jo. Mně teď došla třeba to, že naše maminky v tomhle věku, ty už šly do důchodu. Moje maminka šla, já nevím, asi ve 53 nebo v Ano, 55, nevím, nepamatuju si. Když to my ještě máme před sebou, teda aspoň já mám před sebou třeba 15 let, protože nám ten důchod stále oddalujou. A přece to nezabalím, jakože ten důvod, proč my tenhle ten problém máme větší, než ho měly naše maminky, je myslím i tohleto. Opravdu, jestli je se to pletu. pravda. Nie, je to pravda. Je to pravda, ďakujem. Uh, na to už ja som zabudla, lebo už som si to spracovala. Hmm. Ja som to mala teraz, pretože ja už mám 60, takže som to mala. Mala som to tesne pred tou 60, že som skutočne počítala tie roky, že ešte 5 rokov musím pracovať. A poviem vám na rovinu, že som skutočne išla z kopca do takej takmer depresie, bez ohľadu na to, že ako človek pracuje ako terapeut alebo pomáha druhým. Ale aj ja mám nárok proste mať nejaké nie dobré nálady, ale musím vedieť, ako z toho preč. Takže áno, vidina toho, že ešte budem musieť pracovať a až potom si môžem realizovať svoje sny, je ubíjajúca a máme pocit, že sa nám to obdobie, kedy budeme môcť žiť svoj vlastný život, že sa nám ešte kráti a že už nevládzeme chodiť do práce, že už sme z toho unavené. A že vlastne ani nemá význam uvažovať nad tým, že by som teda začala treba z nejaké iné aktivity, pretože na čo? Vedie nás to do takého pocitu marnosti, by som povedala. A to tiež nie je úplne dobré. Ako keby sme nevideli ten koniec, kedy budeme mať ten čas na seba. To je pravda. A takový to až v důchodu, jo, to mně přijde takový to přesně, uh, začnu žít až. A proč ne teď, že jo? Hm. Áno, pretože máme pocit, že to nestihneme, že nemáme na to energiu, že sme príliš životom unavené. Ja neviem, že proste svet sa tak zrýchlil, že tak ako prečo by som teraz mala niečo začínať, keď aj tak mi zase predlžia ten vek, kedy nebudem mať čas na seba. Ale je to veľká ilúzia. Ja by som povedala, že je to veľká ilúzia, že je to takéto
ten starý pohľad na to, že môžeme byť aktívne aj keď chodíme do práce. Mm. Ja som počula, alebo viem o niektorých ženách, ktoré pozbierali všetku odvahu, ako naozaj pozbierali všetku odvahu. A aj vo veku po 50-ke dokázali zmeniť zamestnanie trebárs. Mm. Pretože nám každý hovorí, nikto ťa nezamestná, už si stará, nie sú pre nás vytvorené pracovné miesta. A my žijeme vlastne v takomto negatívnom povedomí, že sme nepotrebné, neužitočné, jak sa tomu hovorí, nezamestnateľné, to je pekný výraz, nezamestnateľné, a nezoberú nás do zamestnaní, kde sa vyžaduje viacej energie, viacej pohotovosti, pretože už sme pomalšie, bla, bla, bla. A to sú nastavenia, ktoré sme prebrali a prebrali sme to akože za svoje myšlienky. Mm. A aby sme sa presvedčili o tom, či je to tak radšej to neurobíme, pretože však oni majú pravdu, tí, čo nám to hovoria. A ono to chce veľkú odvahu, naozaj veľkú odvahu. Podporu rodiny. Myslím si, že tam je dôležitá podpora rodiny. Keď tá žena povie na rovinu, mňa tá práca nebaví, ja už nevládzem, nenaplňuje ma, ale ja by som chcela zmeniť povolanie. To zatrasie sa svet, rodina sa rozsype, ale ona to nevie vysvetliť. Rozumovo sa to nedá vysvetliť. Veď už to vydrž. Máš pár rokov do dôchodku. Ale ona túži po niečom inom. A myslím si, že je dobré tento impuls počúvať a dovoliť si rozhliadnúť sa. O tom nikto ale nemusí vedieť doma. O nových možnostiach. Mm. Lebo čo keď tam príde niečo a v tom zamestnaní novom, alebo treba v podnikaní, to už chce sakra odvahu, nájde nejakú aktivitu, ktorá je v nej ukrytá a ktorá sa môže prejaviť. Mně ještě napadla taková paralela, pak se už vrátíme k těm dalším krokům teda, jo, protože jsme odbočili hezky, ale A ono to nevadí. přirozeně vyplynulo. S tím, že jsme převzali něčí myšlenky a neodvažujeme se to vyzkoušet, taková paralela, když přijdeš k dámským záchodkům a je tam strašná fronta, že jo. A teď stojíš poctivě v té frontě. Stojíš a je ti divný, že se otvírá furt jenom jeden záchod. A teď na tom vidíš že je vždycky jenom jedny dveře třeba. Áno, áno, Jo? áno. A na tom vidíš krásnou tu povahu některých žen, některý přijdou a řeknou, je to obsazený? A všichni řeknou jo. A tak ona se postaví do fronty. A jiná přijde a řekne, je to obsazený, jo. A ona jde a vyzkouší to. Jo? A pak zjistí, že ty dva záchodky jsou vlastně volný. Áno, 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 to je pravda. Už som potom pochopila, kam mieríš. Je to tak, pretože my preberáme vlastne skúsenosti, keď nám niekto niečo poradí alebo povie, tak nám to radí zo svojej vlastnej skúsenosti. A tak je tam tá dôvera. Aha, tak vlastne ona má pravdu. Alebo on má pravdu, alebo oni majú pravdu. To je jedno, z akého zdroja tá informácia príde. Ale je to tá kolektívna informácia tých žien, ktoré stojí pred tým Stojí ve záchodom. frontě. A A my si tak ako povieme, jo, však majú pravdu, však oni už to čakajú dlhšie, oni už to skúsenosť majú. Ale je to ich skúsenosť. přesně A tak. milé ženy, ako svoju skúsenosť objaviť niečo nové a potom tú skúsenosť vlastne získať pre seba, to je veľká odvaha. A já bych tím krásně navázala, si mi vytvořil oslý můstek na bod číslo 3 a já bych třeba zařadila bod číslo 3 právě na základě této fronty na dámským záchodku. Poradit se i s odborníkem, protože přesně ty předané informace od kamarádek, z toho kolektivního nějakého vědomí nebo podvědomí, to může být ta fronta na tom záchodku. Jo? Ale my taky potřebujeme i pohled zevnějšku. Jo? A tady právě přichází na řadu ženy jako ty, odbornice na slovo vzaté, které nám nabídnou i jinou perspektivu, protože je zapotřebí se na tyhle ty věci podívat z pocitu, že to jde, že je cesta ven a nezávislý oči. Co si o to myslíš? Približím to ináč. Je to pravda. Je to pravda, pretože my skutočne v živote získame také tie klapky na očiach, pretože sa venujeme nejakým aktivitám, venujeme sa im opakovane a sme v tom odborníci a tie ostatné vplyvy proste nejak ako idú mimo nás. Ale časom sa dostaneme, ja si dovolím to povedať, ja tvrdím, že všetci sme trošku autisti.
prepáčte mi to, že máme vytvorený ten svoj vesmír, ten svoj svet. A máme pohľad, ako keby z jedného uhlu na Hm. tie rôzne situácie, pretože sme ich zažili, oni sa opakujú, máme tam tých istých ľudí v živote. A je dôležité a veľmi, veľmi užitočné vedieť odstúpiť z tej situácie alebo z tých zažitých koľají a pozrieť sa z rôzneho uhlu pohľadu. Predstavte si, že takto ide ten náš život, pretože takto sa pozeráme a to, čo je za nami, keby sme nemali takto kameru, tak my to vlastne nevidíme. Jo? Ja vidím, takto si otočím hlavu a vidím takto. A Hm. idem dopredu. Ale teraz nehovorím, aby sme sa pozerali dozadu za tým, čo sme prežili, ale my strácame taký ten, v nejakom filme sa otočala tá hlava o tých 360, Meryl Streepová to mala. Smrtných Smrtný sluší. sluší. Áno. Můj Takže oblíbený si film. predstavte, áno, takže si predstavte, že zrazu, ako v tom svojom živote, treba až zdvihneme hlavu a povieme si, jej. A potom sa ako otočíme, jej, aj toto tu je. Jej, aj toto tu je. A že som si to doteraz nevšimla. A človek nie vždy má na to fokus. Nenapadne nás to. Hm. Preto je dobré, ja to vlastne ženám ukazujem, skúsme sa pozrieť na tú situáciu ináč. Skúsme odstúpiť z tej situácie, pretože sme tam veľmi zainteresované, lebo to žijeme a potrebujeme len, ty máš taký krásny prímer a ty nás to tak učíš a ja som to prevzala, pretože je to pravda a ženy si to vedia predstaviť. Posaď sa do hľadiska divadla, posaď sa a nechaj si pozrieť vlastne situácie, ktoré ťa zaťažujú, prejdi si to v kľude, ako si reagovala a pozrieme sa na to, ako môžeme reagovať trebárs ináč, čo môžeme zmeniť tak, aby ťa to nebolelo, aby si získala túžbu, prebudila tú túžbu, túto situáciu alebo túto oblasť svojho života zmeniť. Nebála si sa zmeny? Pretože zmena je väčšinou k lepšiemu. Hm. My si myslíme, že zmeny sú k horšiemu. A naozaj potrebujeme ten nadhľad. A nadhľad samé bez seba, bez nějakého tréninku nemávame. Hm. Ještě, že jsme zmínili ten film Smrtný sluší, protože tam právě manžel Meryl Streepové, ten chirurg, že jo, tak jak od nich uteče, tak potom v kostele, když je ten jeho pohřeb, tak říká jeho motto, že život začíná po 50. Nie, tak to ani neviem. Áno, áno, áno. A to je niečo, zase ďakujem, si mi nahodila tú udičku, že si myslím, že ty generácie pred nami, a my sme to zobrali za svoje, že do tej 50-ky môžeme byť aktívne a potom už nič. Ako Hm. keby sa stala z toho veku 50 taká meta, že čo nestihneme do tej 50-ky, potom už nestihneme. Nerobme si to. Hm. Tak já bych se znovu vrátila. Máme krok číslo 1. Sdílejte. Za druhé, staňte se svojí nejlepší kamarádkou a připuste, že to může být i jinak. Za třetí, vyhledejte odborníka. Máš Áno, případně ještě čtvrtý krok? vydrž. Zdieľajte. Nebojte sa zmeny. Výborně. Ja by som asi, ako, to je tá naša achilová peta. Naša achilová peta. Strach zo zmeny je asi to, čo nás najviac dokáže zastaviť a zabrzdiť. Mhm. Pretože čo na to povie rodina? Čo na to povedia kolegyne? Čo na to povedia kamarátky? A potom je tam ešte jeden, teraz ja hovorím o tých kamarátkach, to ma napadlo, ak môžem ešte trošičku len odbočiť, urobím také kolečko. Dosť často mávame pocit samoty, pretože sme mali kamarátky, ktoré sme mali trebárs cez deti, keď sme chodili do školy, potom sme mali kamarátske vzťahy v práci. Tam sme boli v takých kolektívoch, kde sme zdieľali ten život. O deťoch sme sa rozprávali, o práci sme sa rozprávali, doma sme prehodili 4-5 slov, pripravili sme sa na druhý deň a išli sme do práce alebo odviedli sme deti do školy, do škôlky. A keď táto deti odídu, neviem, jak to vnímajú ženy, tak ako keby sa tie putá s tými rodičmi pretrhali. Málo kto si vytvorí kamarátske vzťahy, ktoré pretrvávajú desiatky rokov. A
A potom máme pocit, že si nevieme, kde tá socializácia je veľmi zvláštna, pretože nemáme kde, do akého kolektívu a kam ísť, aby sme mohli ten život zdieľať. Vraciame sa k tomu prvému vlastne bodu, že potrebujeme zdieľať. Ale my nemáme ten zdroj. To si myslím, že je ako aj to je kameň úrazu. A vlastne si predstavte, že teraz ako som si nechala poradiť, pomôcť, rada by som našla nejaké nové, ako keby nový priestor, nový záujem, alebo niekam ísť, aby som oživila svoj život. Kam by som tak mala ísť? Kde mám nájsť nové kamarátky, nové podnety? Hovorí sa, že ako socializácia staršej generácie alebo tej zrelej generácie je veľmi náročná. Čo sme zase prijali ako fakt, ktorý niekto povedal a my sa tým pádom bojíme tej zmeny, lebo čo na to povedia doma? Že ja niekam chcem ísť sama. Hmm. Čo na to povedia, ja neviem, kolegyne, kamarátky, ktoré mi zaplňovali ten môj život v určitej etape, ale ja už proste nemám s nimi spoločnú reč. A teraz tie putá trebárs, alebo tie vzťahy už ma nenaplňujú a chcem si nájsť nový vzťah. Čo na to povedia tie kamarátky? Je tam taká zvláštna zábrana, ako keby sme boli zaviazané tomu doterajšiemu životu a tým doterajším vzťahom. A báli sme sa vytvárať a dovoliť si vytvárať nové vzťahy tam, kde sme doteraz nikdy neboli. Predstav si, prepáč, že ma to napadlo, ja viem, že nemáš rada lode, Děkuju. ale mňa ti normálne napadlo. Ja na teba pozerám a fakt tam bola tá myšlienka a ja to poviem a poviem, predstav si a práve z toho pohľadu, že všetci o tebe vedia, že nemáš rada lode, ale teraz si predstav, že niečo v tebe proste sa ako oživilo a povieš si, hele, ono je to výzva. A ty doma povieš, že začneš chodiť na do kanoistického klubu. To by mě nevadilo, spíš jachtařina, to by mě zničilo. No Kanoistika tak, mě nevadí. tak dobre, tak jachtařina. Jo? Aha. Alebo ja mám závrate. Mhm. Hej, a teraz by som doma povedala, že začnem loziť proste po tej stene. No to by sa spustila vlna odporu, pretože ty máš závrat, je to nebezpečné. Ty si stará, s kým tam budeš chodiť, nemáš na to obu, no tak ja to neurobím, pretože asi oni majú pravdu. Mhm. Ale Je ty to si to strach. dokázala. Ale ty si tohle to dokázala. Já o tobě vím, že ty jsi si našla tu svoji cestu, našla jsi si nový kamarádky. Můžeš tady s námi nazdílet, co se ti povedlo v životě za úžasný veletoč, když to řeknu? Bol to naozaj to bol veletoč. Vlastne asi 3,5 roka ja chodím do Zušky, do speváckeho zboru pre dospelých. Sme amatérsky spevácky zbor a ja musím povedať, že som prekvapila samú seba po tých 3 rokoch. Ja neviem, či to bola drzosť alebo odvaha. To nevadí, ono to vypadá stejně. Ono to vypadá rovnako. Poviem v rýchlosti ten príbeh. Bola som na vystúpení v kostole, keď sa uzatvárala v Ústí nad Labem výstava Betlehemov a ten spevácky zbor tam mal vystúpenie na záver tej výstavy a spievali nejaký gospel alebo spirituál to bol za doprovodu gitary. A ja milujem vlastne spirituály a ja som pozerala na tých ľudí a to boli väčšinou naozaj ako v mojom veku aj starší ľudia. A ja som si hovorila, to chcem, proste toto chcem takto vedieť spievať. Nie, že pospevuješ si doma s plátňou, s LPčkom alebo s YouTubekom. To chcem. Tak som sa opýtala, či je možné ako sa nejak k ním pridať. Oni povedali, áno, prídi. Takže ja som prišla na tú prvú skúšku hneď, na ďalší týždeň, že prídi na skúšku. Mi rozdali minúty. Mhm. A to som mala 56 rokov plus minus. A ja som spievala 2 roky v detskom speváckom zbore, keď som mala 14-15. Takže ten rozdiel tam bol 40 rokov. 40 rokov. Predstavte si, po 40 rokoch môžeš prísť. Aha. A ja som bola prekvapená,
tou skladbou ľudí v tom zbore a aj tým, že tie noty, ako som tak akože téhle noty. To bolo všetko, čo som vedela. Žiaden rytmus, ako ktorý hlas v tých notách. Moje prvotné nadšenie, že som aj teda ako sa dokázala trošku pridať ako k tomu spevu. Po druhej, tretej hodine úplne nikde. Hrdlo ma bolelo, nevedela som spievať, dýchať som nevedela. Zrazu, čím viacej som sa ponárala do tých not, tak som zistila, že nerozumiem rytmu, že proste ako celá polová nota to mi ešte niečo hovorilo, ale kde mám dýchať, jak to mám spievať. Teraz počuješ tie ďalšie hlasy, teraz ty sa strácaš, lebo nemám tú istotu v tom svojom hlase. Ja som vlastne padla do takej marnosti, že som v tom prvom pol roku, teda v tom školskom roku, v tom prvom pol roku, kedy som tam chodila, ja som asi tak každú druhú hodinu nešla. Nešla som, pretože ja som sa bála. My sme boli totiž vychovávaní v tom, že to musíš vedieť na prvú dobu. A čím sme staršie, a to nás veľmi brzdí, predsa už máš skúsenosti, vychovala si deti, a ty vo svojom veku to predsa už musíš vedieť. Hmm. A ten pocit, že začínáš, pracuje to s tebou, pracuje to fakt iba s tým rozumovou, tou kritikou. My sme veľmi sebakritické. Hmm. My vieme byť veľmi sebakritické a porovnávať sa s druhými. A potom som počula tie príbehy tých žien, pretože normálne som napísala našej dirigentke po tom prvom pol roku a počúvajte tú hrúzu, čo som jej napísala. Ja začnem chodiť do zboru, až sa naučím spievať. Ale to nevymyslím. Chápete to? Ja som vymyslela takúto halúzu. A keď som si prečítala tú odpoveď, tak som vnímala tú dirigentku, tie vypleštené oči, a kde sa chceš naučiť spievať, ak nie na tých skúškach toho zboru, hej? Hmm. Bobka. Mně napadá mě k tomu zase paralela, jo? To je jako kdyby v tomhletom věku chom se rozhodli naučit se nějaký nový jazyk, jo? A Áno, řekněme úplně cizí, čínštinu, jo? Která se i jinak píše a já nevím, co všechno. A měli jsme na sebe takový ten předpoklad nebo tu touhu, bič, že když už umím anglicky a rusky a německy, tak přece musím umět čínsky. Ne, takhle. áno, presne, presne. Je to naozaj veľmi kritický postoj voči sebe, že keď to nevieme hneď, Hmm. tak to radšej zabalíme, tak to nemá význam. A vlastne sa stále motáme okolo toho našeho nastavenia. A ono to bude dlho trvať. A ja neviem, kedy sa to vlastne naučím. A ja som si uvedomila teraz na tom našom poslednom koncerte, ktorý sme mali teraz v nedeľu, 3,5 roka. A kde ja som? Hmm. Ja nie som solový spevák, ale ja mám radosť z toho spevu a mňa to naplňuje. Tam je tak nádherná energia. Veľkým prínosom toho spevu je to, že vlastne musím byť tu a teraz. Ja naozaj nemôžem myslieť na rodinu, na to, či sa mi niečo darí alebo nedarí. Musím sa úplne odosobniť. A to ma učí, veľmi ma to učí práve toho nadhľadu a toho sústredenia na to, čo robím. Vypnúť tie myšlienky. Pretože keď pri tom skúšaní tých nových skladieb alebo vystúpení by som myslela na niečo iné, tak sa okamžite stratím. A energia toho kolektívneho zámeru a tej radosti podpory tej dirigentky a ešte keď vám tí diváci naozaj tlieskajú, to je niečo tak povznášajúce, že som si hovorila, to je tak dobre, že som to nevzdala. To je tak dobre, že som to nevzdala, pretože ja by som ľutovala, keď by som ich potom videla vystupovať, že som to neurobila, pretože odísť môžem kedykoľvek z toho zboru. Ale pokiaľ fungujeme, tak to neurobím. A musím vám povedať, že sú tam ženy, aj muži nad 70 rokov a majú z toho veľkú radosť a je to úžasné. Je to úžasné. Sme ako krúžok dospelých. Skvělý, ale už tě musím utnout, Maji, protože musíme stihnout zbořit ty mýty. Je. Jo, Děje se pardon. přesně to, z čeho jsem měla obavy, že my dvě, když se potkáme, tak budeme kecat a nebude to rozhovor na 30 minut, ale na hodinu. Takže vrháme se na boření mýtů. Jaké mýty jsi si pro nás připravila? Pojďme do toho.
Nestihneme sa už nič nové naučiť. Vlastne sme to rozhovorili, sme o tom, že už máme príliš veľa času a nestihneme sa nič naučiť. Takže toto je mýtus, ktorý, jak ste počuli, som dokázala sama zboriť a vy to dokážete tiež. Krásný, inspirační. Moc děkuji, Maji. A vy všichni, co jste tam venku a posloucháte nás a je vám nad 50 a máte pocit, že už parkujete vozidlo, kde pak natankujeme nový palivo a jedeme dál. Výborne, áno. Druhý mýtus, čo môžem povedať, tak je, že svet patrí mladým. Že je príliš rýchly, že my už to nestíhame a že vlastne my ako keby musíme tú štafetu odovzdať, upozadiť sa a teraz už len pozerať a povedať si, tak jo, Mladí mladosť. před, jo. Ja som chcela povedať niečo iné. Jak sa hovorí, mladosť už je preč a do dôchodku ďaleko. Nie. Aj my máme svoje miesto vo svete, ale my ho musíme objaviť. Tí mladí nám ho neukážu a naši rodičia nám ho už tiež neukážu. Takže dovolme si objavovať svoje miesto vo svete. A s tím souvisí, ono to souvisí vlastně i s tím prvním mýtem, že už se nemá smysl nic nového učit, protože to, co nás brzdí v tom světě mladých, dneska třeba jsou technologie, které se vyvíjejí strašně rychle. A když někdo tvrdí, že už to nemá smysl se něco učit, tak to je jako kdyby moje babička kdysi řekla, že nemá smysl se učit telefonovat, že jo? Áno. Ja by som k tomu ešte povedala, vyberajte si tie technológie, ktoré vám vlastne ako keby prirástli k srdcu alebo vás nejakým spôsobom oslovili a nesnažte sa pochopiť úplne všetko, pretože ono totiž, ani tí mladí nevedia používať úplne všetky vymoženosti doby. To je len naša ilúzia, že oni to vedia. Verte, nevedia. Tak to byl mýtus číslo 2, že svět patří mladým a my už v něm nemáme místo. A máme mýtus číslo 3. Ja to skúsim povedať tak pekne, ako si to povedala ty. Ako k mladosti patrí radosť a tanec, tak k starobe patria choroby a starosti. A to je mýtus, ktorý je tak zaužívaný, že všade okolo počúvame, no, tak čo ty teraz? Teraz už ťa bude iba všetko boleť. Teraz už budeš chodiť iba po lekároch. Veď si pozri tie čakárne v ordináciách. A veď tam sedia iba penzisti a čakajú na to, až dostanú nejaké lieky a všetko ich bolí. No, to nechceme. Já si pamatuju, když jsem jednou byla u pana doktora, nebudu jmenovat jednoho, a on na můj dotaz, že mě něco bolí, já už nevím, co to bylo, tenkrát mi řekl, no a co byste ve vašem věku taky chtěla? Presne. A to jsem zůstala na něj zírat. Jako. Čo by ste chceli vo svojom veku? Veď už vlastne ako keby nemáte nárok byť zdravé. A milé ženy, tým, že sme aktívne a tým, že naozaj žijeme ináč ako tie generácie pred nami, tak my posúvame aj tú hranicu tej vitality. Takže nie. Urobíme všetko preto, aby sme si ten život užili. Tak to byl mýtus číslo 3, že ke stáří patří nemoce jako k mládí radost. Prdlajs. A teď se přesouváme na kategorii 5 rychlých otázek a odpovědí. Kategorie kočka nebo pes budeme vybírat. Pes. Ještě jsem to neřekla. Jsi připravená? Nevadí. Ano. První odpověď kočka nebo pes, pes. Dobrý. Další otázka. Knedlíky nebo halušky? Halušky. Kufr nebo baťoch? Kufr. Plán nebo spontánnost? Spontánnosť. A s tím souvisí i mapa nebo intuice? Jejda. Intuitívna mapa. A přiznám se, že jsem tady měla ještě jednu záložní otázku. Já ti řeknu, jo, budeš sice 6, ale nevadí. Ale přemýšlela jsem, jestli ti mám položit, protože je ovlivněna mým výletem do Itálie. Já jsem se teď vrátila, že jo? Tak kafe nebo prosecco? Kafe. Kafe. Já kafe. A v Itálii úplně. Tak a teď už nám zbývá jenom propagace na plné pecky. Co pro nás máš, co pro nás chystáš a kde tě můžou posluchači najít? Milé, úžasné ženy, ja pre vás chystám online kurz, ktorý budem teraz pripravovať cez celé prázdniny, spustím ho po prázdninách
a bude práve zameraný na to, o čom sme sa rozprávali. Bude plný motivácie, bude plný nápadov a myslím, že sa máte na čo tešiť. Tak to je online kurz po prázdninách. Je něco bližšího? Bližšie bude od července. Začíname pripravovať v Ústí nad Labem kurz naživo, pretože my, ženy, potrebujeme zdieľanie. Potrebujeme sa fyzicky stretávať, potrebujeme zdieľať. A ten kurz netvorím iba ja, budú ho tvoriť ženy s iným zameraním. A aj pre mňa, musím povedať, to bude prekvapenie, čo všetko do toho kurzu naplníme a tiež máme v pláne, že ho naživo teda spustíme po prázdninách. A veľmi sa teším na tú jeho tvorbu, pretože sama budem prekvapená, čo všetko upečeme, jaký dortík bude z toho. Na to No sa a teším. kdyby někdo potřeboval tvoji pomoc už teď a nechtěl čekat na kurz nebo nemůže přijet do Ústí nad Labem, je nějaká možnost se s tebou spojit? Prosím vás pekne, sledujte ma na Facebooku a na Instagrame, pretože vás o tých kurzoch budem informovať a kľudne mi môžete napísať do Messengeru správu, keby vás čokoľvek zaujímalo ohľadne terapii, ohľadne toho, ako si pomôcť, že si neviete rady, alebo keď sa budete chcieť iba naozaj zdôveriť a vyrozprávať. Áno, dokážem pre vás byť aj to otvorené ucho, pretože, jak sme to hovorili, zdieľaná radosť sa násobí a zdieľaná starosť Starost. alebo starosti vlastne je polovičná. Takže áno, som vám k dispozícii. Takže pokud byste některé z posluchaček řešili problémy padesátky a plus a cítili se osamělé, tak určitě se na Maju obraťte. Maja vám s tím ráda pomůže. No a náš čas se naplnil, přetáhli jsme, ale to jsem čekala, jak říkám, my dvě, když se sejdeme, tak klapeme docela dlouho. Tak už nezbývá, než se rozloučit, poděkovat ti, Maji, že si přijala moje pozvání a vám děkuji, že jste nás poslouchali. Ja veľmi pekne ďakujem. Ďakujem za pozvanie. A dúfam, že sme inšpirovali nespočetné množstvo žien. Nejenom žen, ale i třeba mužů, protože třeba i muži můžou mít s tímhle problémy. Co A to my? je pravda. A to je pravda. No áno. Tak mějte se všichni krásně a příště se budu těšit u dalšího na slovíčko s Petrou. Mějte Majte sa báječky. krásne.